Vítám vás pri dnešnom novom videu. Ako si môžete všimnúť, hore napravo už mám minimapu, takže ľudia, stala sa mi taká vec, čo fakt, že legit pochybujem, že mi niekto z vás túto vec uverí. Proste podarilo sa mi nájsť villagera, ktorý predával fakt, že ale fakt za malú emeraldu, asi tak za jeden alebo dva, tak mega dobré veci, že som to nakupovala, ponakupovala proste. Poďme sa pozrieť do tej česty. Kamo, ja viem, že vy nikto nebudete veriť, ale proste, ten villager predával, jeden jediný villager predával lopaty takéto, krumpáče a diamantové krumpáče. Ty kokos. V tom videu ideme si samozrejme tieto tu stromy krásne zničiť, chápeš? Úplne ich ideme zničiť. A za ďalšie, toto video prečo není v 120 FPS-kách? Pretože Streamlabs OBS je úplný retard. A ja neviem, ako to funguje, to Streamlabs OBS-ko, ale keď si to nastavím točenie na 120 FPS, tak mi seká Minecraft, seká celý program a ja nechápem prečo. Chcela som, aby ste to mali úplne smooth, no bohužiaľ sa to nepodarilo, no čo už. Takže ako prvá vec ideme dneska samozrejme vykopať drevo a mám v pláne, že si dneska postavíme dom. Takže dneska pôjdeme do toľko villageriek zháňať proste drevo. Jo, viem, že my máme už stromy, jo, všimla som si to, áno, naozaj všimla som si to, že máme stromy. To je dobře. Ja som tu nebola v tejto, počkajte, my máme vesnicu hneď vedľa domu a v tejto som nebola. Ale mega dobré veci, diamantové brnenie, máme zlaté brnenie a teraz máme už aj diamantové. Tento blok si zničíme, jo. Oh, tu už horí láva, takže rýchlo, rýchlo. Zasa, pozrite sa, už máme sapling a pozrite sa, koľko dobrých vecí máme. Ty, ale vy tu máte dreva. Toto som opravdu nečekal. Ja si vyberám farbu, vždy bude to zelená, nech to vidím a bude to like. Dajte na to video, inak môžete aj vydať na toto video like, jo. Takže tak, bola som tu a bude to tu vždycky. Bude to v každej vesnici, tak to svieti, ten zelený like. Povedz áno. Jo, čau. Vidíte, proste, tu sú biznismeni. Tuto sú proste biznismeni, hovorím. Pochybujem o tom už. Áno, tak zájem. Hen, ľudia, čo som hovorila, vidíte, on predáva naozaj ironovú lopatu za 6 emeraldov. Ale aj ty predávaš emeraldy veľmi najso, takže ako, padaj okamžite sem. Padaj dole a ty si ten, čo predáva tú lopatu, že? Postavím ti stánok, ale prosím ťa, teraz tam skoč. Dávim sem aj trapdoor, nech sa im nič nestane, sú tu moji kamaráti. Podľa mňa to nebude stačiť, ale tak čo, vy si kývate? Ja som matematik, ty kokos. Hovorím, že som matematik. Podaj! Dnu! On to dokázal! Prvý, čo to dokázal! Čo tu robíš? Padaj tam k nemu! Od dneska ste dvaja biznismen. Čau, ty niže predávaš? Jo, počkaj, mostík? Ty čo pridávaš? Teba do biznisu neberieme, zlý biznismeni. Vy ste dobrý biznismeni, preto tu ste. To je tiež dôvod, prečo tu sú. Musia ma normálne, moji vlastní villageri ma musia dohnať k tomu, aby som sa odsťahovala. OK, ideme hore. Čo robíte? Ideme hore. OK, máme všetko. Postavíme sem. Myslím si, že tieto slaby... Au. Ešte máme tieto slaby. Oh, on to presne vyšlo. Takto som to aj chcela. Jo, toto som chcela dve a toto že po jednom. Akože, ale vyzerá to podľa mňa veľmi pekne. Nevyzerá to zle, ne? No, ale fakt sa mi to páči. Lebo sa mi to páči. Podľa mňa to nie je zle. Ešte tie okienka a bude to... Ja iba jedna vec zaujíma. Dáme modé... Ľudia, ukážem to vo videu, aby ste mi verili, že ja si proste nečítujem, že to myslím fakt vážne, túto sériu. Len si chcem vyskúšať jednu vec, a keď to bude fungovať, tak viem, čo treba, aby som získala. Survival. A poď. Oh. On to funguje. To mi fakt stačí iba toto. Nice, ale kde ja teraz nájdem villagera s... A kde ja teraz nájdem villagera, ty ko... No nič, ďalšia úloha do... Nájsť nejakého toho villagera. Neviem, čo spravím, ja im to idem zväčšiť zvonku. Ja im to zväčším a mo... Omg, kam...
Já jim to zväčším prostě, já jim to jdem zväčšit, chápeš? Hen. Vezl jsem papíra. Zůstan tam, robíš velmi dobrou věc. To, že dole je místo prostě kablu drevo, to je ta nejmenší věc. No to musíme osvětlit. Osvětleně. Mám torčky, fuj, už mi došlo, že nemám žádné. Toto bude najosvětěný dom. Že fakt tu nechci mít žádného spavnutého creepera a to jisté je dole, mezi nimi. Je to jak zjevně nespěl na posteli? Tak tu máte, no. OK, takže toto by už asi bylo zništopart fakt, že všetko, protože jsme to stihli fakt, že veľa, chápete to? Tak, nevadí, určitě hoďte like, odber a zvonček a konečně tato čas možno bude aj dlhšia, protože naozaj jsem si s tím dala prácu, aby bylo to video dlhé a za ďalšie jsme tu postavili fakt, že úplně super věci. Dúfam, či sa vám toto video páčilo, ak áno, nezabudne hodiť like, odber a zvonček a uvidíme sa pri ďalšom novom videu. Ahojte. OK. Ja si dám toto tu ešte. Idem, oh fuck. Dobre. Yes. Ide, čo robíte? Ale máte dobré veci. Já jsem ho nechtěla zabít. Já do konce videa vždycky dávám také ty věci, co už robím, jak vypněm jakože natáčení, že co tam tak už robím na konci, že jak si odkládám věci, já jsem ho zabila. A toto jsem nechtěla jsem toto spravit. Já jsem ho nechtěla zabít. Choďte pryč. Prosím. Ne! Ty jsi se zasekol? Uj. A já že už zomre, ty koko. Trikrát do teba hitnem, najprv sekerou, potom krumpa... Ej, ježiš. Dajte like a odber. Ďakujem.